No zaujímavá príhoda. Prvá, čo mi napadla je v poslednej našej cesty do Kene, kedy sme mali dohodnuté stretnutie s našim partnerom potenciálnym partnerom v pondelok o 14:00. Partner nám už od rána písal, že už je na ceste, za chvíľku je tam. Nakoniec prišiel v útorok o 14:00, pretože bol na ceste z Mombasy alebo teda nie, že v pondelok vyrazil z Mombasy, ale nikto nevie, kedy vyrazil, ale teda trvalo mu to 24 hodín, aby sa dostal na meeting, takže prišiel 24 hodín neskôr. Takže vtedy som zistil, že vlastne v Afrike je čas len nejaký rámec, nie ako u nás v Európe, že máte presnú hodinu, minútu a meetingy nastavené. Takže toto bolo také úsmevné a treba to trošku rešpektovať, akože tá Afrika je divoká, takže bolo to v pohode. Slovensko je síce malá krajina, ale ako už zaznelo aj dnes, inovatívna a máme veľmi dobrú výrobnú históriu. Takže myslím si, že sme veľmi flexibilní a dokážeme sa prispôsobiť podmienkam trhu, čo zase pri väčších krajinách alebo väčších podnikov zo zahraničia nie je tak úplne možné. Takže pokiaľ aj ten africký klient alebo africký spotrebiteľ má nejaké špecifické podmienky, tak slovenský výrobca sa mu dokáže prispôsobiť a vytvoriť presne to, čo ten africký klient potrebuje. Dôležitý je rešpekt, čiže rešpektovať tú krajinu, tie etnické rozdiely, tie kultúrne rozdiely, náboženské rozdiely. Nemôžem sa rozhodnúť vstúpiť do krajiny s produktom, ktorý nie je vhodný pre ten trh, čiže skutočne rešpektovať tie požiadavky tej krajiny, to je prvé. Kvalitný prieskum, ten bol druhý. Potrebujete si nájsť silných partnerov, dobré zázemie, aby ste vedeli, o koho sa v tej krajine oprieť v prípade problémov alebo nejakej núdze. A trpezlivosť, lebo tak ako zaznelo, Afrika ten časový rámec má úplne iný ako my, takže skutočne ak vám niekto neodpisuje na e-mail týždeň alebo dva, to neznamená, že na vás zabudli alebo vás ignorujú, ale jednoducho sú v pohode, vysmiatí a majú čas. Vízia a komunikácia. Podľa mňa najviac je vízia. Dobrý líder musí mať jasnú víziu, kam smeruje a dokázať ju pretlmočiť svojim kolegom, prípadne dodávateľom, a inšpirovať ich, aby tú víziu nasledovali s ním, aby ho ťahali, alebo teda on ťahal ich za tou víziou. Čiže vedieť ju podať tou komunikáciou. A zároveň charakter. Líder musí dodržiavať sľuby, dodržiavať, čo raz povedal a ísť vzorom, byť povedzme stále konzistentný v tom, čo robí. Čiže líder nikdy nespí. Líder nemá pracovnú dobu. Líder proste rieši problémy tak, aby jeho kolegovia tie problémy nemali. Aby pracovali na upratanom stole v úvodzovkách.